Lep jak vata, chápeš? Dal Matilde prachy na nájom, lenže ona ten nájom nezaplatila, lebo v ráji kúpila Jakubovi postel. A teraz si od něho vypýtala prachy zas a on jej dal. Čich blázonste, tak mu trepa. Ale momentálně jsou to jeho prachy a může si s nimi robiť, čo chce. Povedal tu někto prachy. No, to je tá vec, ktorú čoskoro nebudeš mať. No, ozval sa ten pravý, čo prepísal celé dedičstvo na spolok pre psov. No, dovol, ty dáváš peniaze žene, ktorá ťa klame. Tie tvoje storočné hormóny sú pobláznené, ty na to skočíš ako malý jojo. Vy dvaja ste sa proti mne spikli, ale to je vaša vec, tak vám treba. Dvaja krátkozraky pajáci, čo si nevidia ani na špičku nosa. No hlavne, že ty si vidíš až poza uši, otec. Nebodaj, to všetko robíš v mene lásky. Ty by si tomu ani nerozumel, ty totiž ani nevieš, čo to láska je. Hej! Ani ty. Radšej v mene lásky trpieť a strádať, ako nemať žiadnu lásku. No comment. Tak nech trpí, debil, nech trpí.